Spoločnosť Skonto nábytok a Skonto nábytek pôsobí na Slovensku a v Čechách. V Čechách máme 9 predajní a fungujeme tam viac ako 30 rokov na trhu. Na Slovensku máme 5 predajní. Prvú predajňu sme otvárali v roku 2009 a fungujeme viacej ako 15 rokov. Úplne na začiatku, keď sa otvoril obchodný dom na Stodúlkach v Prahe, hľadali majitelia a vedenie spoločnosti prístupový systém do obchodného domu. Tak, aby to malo čítačky kariet a aby sme sa vedeli do toho obchodného domu dostať, aby to otváralo dvere a tak ďalej. Následne na ten prístupový systém sa tým vývojom dobudoval dochádzkový systém a spoločnosť Astea nám vlastne vyšla v ústrety v tomto a celý ten systém nám zastrešila. Či už to bol prístup na obchodný dom, alebo to bola dochádzka. Čo sa týka spolupráce so spoločnosťou Astea, tam hlavne je tam ten prozákaznícky a taký rodinný prístup k tej komunikácii a k tým vzťahom. Naozaj sa nám páči to, že keď riešime nejaký problém alebo riešime nejaké úpravy celého systému dochádzkového alebo nastavenia, alebo si vymyslíme nejakú nami požadovanú aktualizáciu systému, tak spoločnosť bola naklonená tomu a dosť promptne zareagovala na tieto veci a vždy sa tá komunikácia niesla aj nesie v tom priateľskom duchu. A naozaj sa snažíme spoločne hľadať riešenie, ako ten systém posunúť ďalej. V prvom rade sme mali cez spoločnosť Astea umiestnené cloudové úložisko dochádzkových dát v spoločnosti Anafra. Následne s tým vývojom času a s tými dátami, ktoré tam boli, spoločnosť Astea prešla pod krídla spoločnosti Anafra. Prebehol tam akvizičný proces, čiže momentálne spolupracujeme so spoločnosťou Anafra. Prvou z výhod je to, že zostali zachované všetky väzby, ktoré sme mali na pôvodnú Asteu. Tá akvizícia pre nás nezmenila nič, ten prístup zostal zachovaný, stále spolupracujeme s tými ľuďmi, plus ten tím, ktorý máme k dispozícii momentálne teraz sa rozšíril, čiže tie úpravy sú rozumnejšie a sú promptnejšie, ako boli predtým.